Často sa ma vedúci zamestnanci pýtajú, aké sú najväčšie riziká, s ktorými sa môžu stretnúť v rámci pracovnoprávnych vzťahov alebo v rámci zamestnávania ako takého. Moja odpoveď ich vždy zaskočí, pretože zvyknem hovoriť, že najväčšia zodpovednosť alebo najväčšie riziká a následky, s ktorými sa v rámci pracovnoprávnych vzťahoch môžu stretnúť, tak sú práve v oblasti BOZP. A k tomu následne majú potom kopu otázok, že prečo, na základe čoho, veď oni nemajú na starosti BOZP, na to sú bezpečáci a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tých otázok typu aká zodpovednosť, aký trest, za čo musím robiť, na čo si musím dávať pozor a podobne. Na toto by som dnes chcel dať odpoveď, aby jednoducho skutočnosti, ktoré vyplývajú z oblasti BOZP, neboli už pre mnohých zamestnancov tabu. Aby mali tie odpovede na tie otázky, ktoré sa pýtajú, že prečo práve BOZP je tým najväčším strašiakom, a teraz poviem všetkých vedúcich zamestnancov, nielen tých, ktorí majú na starosti oddelenie BOZP. Keď hovorím o vedúcich zamestnancoch, tak nechcel by som to teraz zovšeobecniť, že táto zodpovednosť sa týka len majstrov, predákov, riaditeľov a podobne, ale ako uvidíte aj z prezentácie, aj z rozsudkov, ktoré tu mám pripravené, tak tá zodpovednosť je na úrovni aj rádových zamestnancov, potom vyššie a vyššie na tej štruktúre vlastne v rámci každej firmy, až po tých najvyšších. To znamená až po tých štatutárnych zástupcov. Čiže v rámci prezentácie uvidíte viacero rozsudkov, kde boli tresty alebo vyvodená trestnoprávna zodpovednosť nielen vo vzťahu k rádovým zamestnancom, ale aj k tým najvyšším funkciám v rámci tej firmy. To znamená štatutárni zástupcovia, ako konatelia alebo predsedovia predstavenstva. Takže toto je téma, o ktorej budem dnes hovoriť. Začnem takými hypotézami alebo názormi, ktoré pri prevzatí zastupovania počúvam od svojich klientov. A to už je teraz jedno, že či zastupujem zamestnanca, štatutára alebo vedúceho zamestnanca, pretože tieto otázky alebo názory na tú vec, že prečo sú oni obvinení z trestného činu, tak prečo sa to má týkať práve ich. Čiže toto sú také časté prvé slová, ktoré mi hovoria. V prvej odrážke máme uvedené, že BOZP u nás rieši bezpečák. Čo ja s tým mám? Čo ja s tým mám ako majster? Čo ja s tým mám ako zamestnanec? Čo ja s tým mám ako štatutár? Veď vo firme máme bezpečáka, ktorý má aj pracovnú zmluvu, alebo to máme outsourcované, to znamená, že máme BTS-ku, alebo teda bezpečno-technickú službu, ktorú nám zabezpečuje externá firma alebo dodávateľ BOZP. Ja vám poviem, že za posledných 15 rokov, kedy sa tejto téme venujem, sa mi nestalo, že by sme mali niekedy odsúdeného bezpečáka. A to teraz nie je z pohľadu, že som taký dobrý obhajca, ale tieto povinnosti, ktoré vyplývajú priamo zo zákona, tak sú na pleciach práve vedúcich zamestnancov. A vy uvidíte aj z tých rozsudkov, ktoré to mám pripravené, že týka sa to hlavne tej kontrolnej činnosti alebo riadiacej činnosti tých samotných vedúcich zamestnancov. Čiže argument typu, že ja nemám BOZP na starosti, má to na starosti bezpečák a podobne, určite pri nejakej obhajobe alebo snahe sa zbaviť trestnoprávnej zodpovednosti určite nepomôže. Ďalšia taká častá veta je, že zavinil si to sám poškodený. Bol opitý, stalo sa mi už aj také, že som počul, že ten poškodený má cukrovku, tak to je jeho chyba, lebo má to dať vidieť zamestnávateľovi, že býva v práci malátny a podobne. Čiže sú rôzne argumenty osôb, ktoré sú trestnoprávne zodpovedné
kde vlastne tú celú zodpovednosť sa snažia hodiť na toho poškodeného zamestnanca. Tu by som v prvom rade povedal to, že áno, to, že napríklad zamestnanec pod vplyvom alkoholu, je to v prvom rade jeho porušenie právnych predpisov, pretože ak nie je spôsobilý na výkon práce, pretože je pod vplyvom alkoholu, tak do práce vôbec nemá prísť. To je jedna úroveň, alebo jedna rovina. Ale druhá rovina je, že aj pokiaľ je pod tým vplyvom, tak samo o sebe, ak dôjde k nejakej újme na zdraví, tak samo o sebe to neznamená, že nikto iný nie je zodpovedný a zodpovedný je práve iba ten poškodený zamestnanec. Čiže takto to nefunguje a takto to ani v reálnej tej praxi nefunguje ani neplatí. To znamená, ak aj, poviem príklad, je ten zamestnanec pod vplyvom a pri práci na stroji dôjde k nejakému úrazu tým, že sa dotkne nejakej časti stroja a keby bol striezvy, že není malátny a že ho netacká, tak by sa tej živej časti stroja nedotkne, tak ako na jednej strane áno, je to porušenie zamestnanca, ale na druhej strane, či je zamestnanec striezvy alebo nie je striezvy, tak jednoducho zamestnávateľ má zabezpečiť také bezpečnostné prvky, aby vôbec k úrazu alebo dotyku toho zamestnanca s tou živou časťou stroja nedošlo. Čiže z tohto pohľadu je bez nejakej výpovednej hodnoty, že ten zamestnanec bol opitý. Teraz myslím z pohľadu trestnoprávnej zodpovednosti, pretože tam sa bude skúmať, či ten zamestnávateľ zabezpečil tie minimálne bezpečnostné požiadavky na to, aby bola zabezpečená bezpečná práca na tom danom stroji. Čiže ďalší taký argument typu, že závidel si to sám poškodený, vám určite nepomôže pri zbavovaní sa tej zodpovednosti. Máme veľa prípadov, a to uvidíte aj z tých rozsudkov, ktoré sú tu pripravené, že tých zodpovedných v rámci pracovného úrazu môže byť viac. Nie je nezvyčajné, ak vyšetrovateľ začne trestné stíhanie alebo vznesie obvinenie voči viacerým osobám. Ja často spomínam aj prípad, ktorý som riešil ešte v čase, keď som pôsobil v štátnej inšpekcii bezpečnosti, teda inšpektoráte práce. A mali sme prípad, kedy došlo k nešťastnej udalosti a k viacerým smrteľným pracovným úrazom pri jednej tej nešťastnej udalosti. A v tomto prípade bolo 5 osôb obžalovaných. Ja ešte z titulu tej štátnej inšpekcie som neriešil to, že voči komu bude vznesené obvinenie. Ja som bol vtedy za ten inšpektorát, ktorý ukladal pokutu zamestnávateľovi za to, že neboli dodržané tie požiadavky na bezpečnú prácu. Ale hovorí to na margo toho, že v tejto veci boli obvinení 5 ľudia alebo 5 osôb od zamestnávateľa, to počul s generálnym riaditeľom až po bezpečnostného technika. Čiže ono pri tom pracovnom úraze to nie je tak, že je vinný len jeden. Tých vinníkov alebo spolupáchateľov môže byť viacero. A uvidíte aj na tých rozsudkoch, ktoré mám pripravené, kde si budeme naozaj prechádzať tie dôvody, prečo tých zamestnancov je obvinených viacero. Či už rádových, alebo vedúcich. Alebo aj štatutárnych zástupcov. A ďalšia taká častá veta, ktorú teda počúvam, je, že veď ja to nemám v pracovnej zmluve. Ja nemám v zmluve uvedené, že mám tých zamestnancov kontrolovať. Ja v zmluve nemám, že mám na starosti BOZP a tak ďalej a tak ďalej. Len ja tu budem dnes hovoriť o tých základných povinnostiach. Vedúci zamestnanci a zamestnanci sú na tých pravidelných školeniach školení o povinnostiach, ktoré vyplývajú zo zmluvy, z pracovného poriadku, z interných dokumentov a tak ďalej. Čiže tých povinností je veľa. Ja ich tu nebudem na tomto dnešnom školení všetky prechádzať. Na to aj nie je čas ani priestor. Je to zbytočné, lebo určite o nich viete. Ale ja budem dnes prechádzať len tie, ktoré vyplývajú priamo zo zákona. A v takom prípade takáto povinnosť vôbec nemusí byť v pracovnej zmluve, pretože vyplýva priamo zo zákona. Je to niečo podobné, ako keď vás zastavia policajti a uložia vám pokutu za dopravný priestupok.
Hej, tiež od vás nepýtajú nejakú zmluvu so štátom, že môžete jazdiť po verejných komunikáciách a v prípade, ak porušíte nejakú povinnosť, že by to malo byť uvedené v nejakej zmluve so štátom. Tak to nefunguje. Máme zákony, ktoré hovoria o tom, akým spôsobom sa máte správať v určitých konkrétnych zodpovednostných vzťahoch. Hej? A rovnako je to aj v tých pracovnoprávnych vzťahoch. Máme zákonník práce, ale aj zákon o BOZP plus ďalších x zákonov, ktoré nám hovoria o tom, aké sú tie minimálne zákonné požiadavky na ten pracovnoprávny vzťah. Čiže ja budem dnes hovoriť o tých zákonných požiadavkách, vtedy, keď nepomôže ten argument, že ja to v zmluve nemám. Pretože platí tá základná zásada, ktorá hovorí o tom, že neznalosť zákona neospravedlňuje. A my dnes aj z tých rozsudkov, ktoré mám pripravené, uvidíte, že naozaj tie konkrétne zákonné a tie najdôležitejšie povinnosti stanovuje priamo zákon alebo zákony. Ja budem dnes odkazovať na tie najzásadnejšie a na tie najdôležitejšie, a to je zákonník práce a zákon o BOZP, čiže zákon číslo 125/2006. Ďalším takým argumentom alebo takoutou vetičkou, ktorú počúvam, je, že posledných 5 rokov sa u nás vo firme to takto riešilo a nikde sa nič nestalo. Hej? Že, tak prečo zrovna teraz? Hej? Alebo posledných 10 rokov. Mal som aj prípad, kedy sa 30 rokov vo firme nič nestalo a jedného rána sa stalo. To by som povedal, že argument typu, že x rokov sa to u nás robí takto a prečo mám byť za to zodpovedný teraz ja, alebo že nikdy sa nič nestalo, tak to nie je argument, ktorý vám pomôže, ale je to práve argument, ktorý vám môže priťažiť. Hej? Pretože vy sa vlastne priznávate k tomu, že x rokov máte nežiadúci stav alebo nezákonný stav, ktorý mlčky alebo trpiac nejak nechávate ďalej a ďalej plynúť. Čiže toto nie je tiež argument, ktorý by som odporúčal použiť v rámci tých zodpovednostných vzťahov a ako nejakú výhovorku pri štátnej kontrole alebo pri trestnom stíhaní. A ešte takú poslednú jednu vetičku, ktorú tu mám uvedenú na tomto slajdíku, je, že tí zamestnanci alebo tí, vlastne, ktorých zastupujem, často argumentujú, že ale veď zamestnávateľ má vysoké tržby, veď on má z čoho to zaplatiť. Aj keď dostane pokutu od inšpektorátu, tak to nie je problém, lebo zamestnávateľ pokutu zaplatí. To je všetko fajn, zamestnávateľ môže pokutu zaplatiť, ale z pohľadu trestného činu alebo trestných činov, ktoré súvisia s pracovnými úrazmi, tak tam trestoprávna zodpovednosť padá vždy na plecia fyzických osôb. Čiže za trestné činy v tejto oblasti bude vždy trestoprávne zodpovedný ten zamestnanec, vedúci zamestnanec alebo štatutárny zástupca v tej danej firme. A my si aj povieme nejaké tie myšlienkové pochody, že prečo je tomu tak a z akých zákonov to vyplýva. Čiže ja by som mohol pokračovať ďalej s ďalšími nejakými hypotézami, názormi a podobne, prečo by daná osoba nemala byť trestnoprávne zodpovedná a tak ďalej, ale na konci dňa platí nám zákon. A keď nám zákon hovorí o tom, že tá zodpovednosť je pri porušení zákona, tak jednoducho žiadny z argumentov, ktoré tu mám vymenované na tomto slajdíku, určite nepomôže. Poďme si ale